Príjemné pobedie, vážení prítomní. Ja by som vám teda povedala niečo, už ako pani doktorka Kadlečíková povedala o intenzívnej starostlivosti. Takže v detskom kardiocentre funguje oddelenie anesteziológie a intenzívnej medicíny, ktoré zabezpečuje anestéziu a špecializovanú intenzívnu a resuscitačnú starostlivosť detským pacientom s ochorením srdca. Keďže o anestézii bude hovoriť po mne pán doktor Hrtánek, tak ja sa budem venovať len intenzívnej starostlivosti. Takže na našom oddelení je 8 lôžok, na ktorých sa staráme hlavne o deti po operáciách srdca. Veľkú časť však tvoria aj novorodenci s tzv. Kritickou vrodenou chybou srdca, o ktorých hovoril pán primár Kunovský. Potom hospitalizujeme aj deti s ochorením srdca, ktoré sú v kritickom stave. Napríklad majú závažné poruchy rytmu, o ktorých bude hovoriť pani doktorka Iliková, alebo závažné zlyhanie srdca. A niekedy máme aj dospelých pacientov, ktorí majú vrodenú chybu srdca, ktorá je tak zložitá, že vyžaduje liečbu a operáciu v detskom kardiocentre. Deti v kritickom stave a po operácii vyžadujú sledovanie životných funkcií a intenzívnu liečbu. Ako vidíte na obrázkoch, k tomu slúžia rôzne špeciálne lôžka, dýchacie prístroje, lieky a rôzne hadičky, ako ich voláme, cievky, dreny, katétre. Takže čo sa týka sledovania životných funkcií, tak najdôležitejšie je sledovanie krvného obehu a činnosti srdca. Kontinuálne sledujeme elektrokardiogram, tlak krvi, rôzne tlaky v srdci. Sledujeme dýchanie, množstvo kyslíka v krvi, močenie, teplotu tela. Tu vidíme na obrázku dýchací prístroj, ktorý voláme aj ventilátor. Je to iný ventilátor, jak máme doma. A tento ventilátor zabezpečuje výmenu dýchacích plynov. Jednak deťom po operácii, pretože ešte nie sú prebudené z anestézy, nevládzu si dýchať kvôli anestéze, ale takéto dýchanie musíme nahradzať aj u detí, ktoré majú závažné zlyhanie srdca alebo sú v kritickom stave, v umelom spánku a podobne. Deti majú zavedené rôzne hadičky pre sledovanie tlaku krvi, pre podávanie liekov. Vždy majú zavedené u nás sondu do žalúdka pre výživu, hrudné dreny pre odvádzanie vzduchu alebo krvi z hrudníka a aj drôtiky, elektrody pre liečbu porúch rytmu srdca. Tie špeciálne prístroje vidíme vpravo hore výhrevné lôžko. Vy to skôr možno poznáte pod názvom inkubátor, ktorý vidíme na dolnom obrázku. My máme väčšinou tieto výhrevné lôžka, pretože naši pacienti sú veľmi nestabilní, potrebujú množstvo výkonov. Stále sestra okolo nich niečo vlastne musí robiť a takisto lekári, takže musíme mať rýchly prístroj. Nemôžu byť zavretí v takýchto inkubátoroch, kde umiestňujeme len naozaj tie nedonosené deti, ktoré potrebujú úplnú izoláciu od vonkajšieho prostredia. Na tu vľavo vidíme obrázok, kde dieťa má po operácii je napojené drôtikmi na kardiostimulátor. Je to prístroj, ktorý v tom pooperačnom období zabezpečuje dostatočnú frekvenciu srdca. Tu by som vám ukázala naozaj komplikovaný systém, ktorý nahrádza funkciu srdca a plúc na určitý čas. Ako vidíte na schéme, tak tá modrá krv, to je odkysličená krv, ktorá sa odvádza z tela. Odvádza sa z tela kanilami, dostane sa do zariadenia. Táto časť predstavuje srdce. Srdce je pumpa, takže pumpuje túto krv. Do časti, ktorá predstavuje plúca, krv modrá sa okysličí a teda je červená a zas kanilou sa vracia naspäť do tela. Tuto už naživo vidíme prístroj, ktorý všetko teda reguluje tú funkciu srdca. Tu hore je tá skutočná pumpa a potom tu vidíme časť, ktorá predstavuje plúca. Takže prechádza krv kapilárami a tam dostáva do seba kyslík. A na tomto obrázku vidíme dve kanily, dve hadice. Jedna odvádza odkysličenú krv a druhá privádza okysličenú krv pod určitým tlakom, takým, aký potrebujeme pre pacienta.
Tá starostlivosť o našich pacientov zahŕňa, ako som doteraz hovorila, intenzívnu lekárskú a sestierskú starostlivosť o tie najdôležitejšie životné funkcie, ale záleží nám na tom, aby deti aj v takomto stave mali vytvorené pohodlie. Ich polohujeme, dávame ich do rôznych takýchto hojdačiek alebo lôžok, ktoré im zabezpečuje hojdanie, húpanie, púšťame im hudbu. A je to preto, lebo dieťa počas hospitalizácie je ochudobnené o všetky tieto podnety a tomu vlastne zhoršuje aj zotavenie z takého závažného ochorenia. Ako už spomínala pani doktorka Kadlečiková, používame na našom oddelení aj liečbu svetlom bioptron. Tá základná funkcia, ktorá sa najviac využíva v zdravotníctve, je podpora hojenia rán, pretože toto svetlo zlepšuje prekrvenie, zmierňuje bolesti a opuchy. Ale používame aj svetelnú farebnú terapiu, čo nie je úplne teda ten základ v tom zdravotníctve, ale ako som spomínala, my sa snažíme deťom zabezpečiť aj to pohodlie, aj ten vývoj. A pri týchto terapiách červená farba tak vlastne podporuje, zlepšuje to prekrvenie a posilní toho pacienta, ale zelená upokojuje. Niektoré deti sú nervózne, nekľudné. Aby sme mohli znížiť tlmenie liekami, tak môžeme použiť aj svetlo, žltá rozjasňuje a tak ďalej, ale do tohto podrobnejšie už nepôjdem. Jednoducho je to liečba, ktorá ovplyvňuje priaznivo fyzický, psychický a duševný stav dieťaťa, ale teda aj dospelých. My pokladáme za veľmi dôležité, aby do starostlivosti o deti aj v kritickom stave na našom oddelení sa zapájali rodičia. Myslíme si, že začlenenie rodičov a rodiny pomáha zotaveniu dieťaťa z tak závažného ochorenia. Určite, že rodičia nemôžu poskytovať tú vysoko odbornú starostlivosť, ale ak je to čo len možné, tak dávame deti na ruky mamám, môžu im čítať rozprávky, spievať, jednoducho umožňujeme kontakt, a aby tá matka, alebo teda aj obidvoja rodičia boli pri dieťatku a myslíme si, že mu to tiež pomáha k zotaveniu. Cieľom našej starostlivosti je zvládnutie kritického stavu a to, aby sa to dieťa čo najrýchlejšie a najlepšie zotavilo. Ale už dnešným cieľom detskej kardiológie a kardiochirurgie nie je len prežiť, ale zabezpečiť aj čo najlepšiu kvalitu toho dlhodobého života. A v rámci tohoto cieľa sme zaviedli program sledovania psychomotorického vývinu detí a jeho podpory. Prečo je tento program potrebný? Pretože vrodená chyba už prenatálne, teda pred narodením, ovplyvňuje vývoj mozgu. Tam je iné prekrvenie tela, iné prekrvenie mozgu a už ten mozog je vlastne ovplyvnený v tomto skorom období. Potom tie závažné chyby, takzvané tie kritické, sú po narodení spojené s nedostatkom kyslíka alebo so slabým srdcovým obehom, čo tiež môže zhoršiť funkciu mozgu. Tieto deti sa podrobujú náročným operáciám a tie sú spojené aj s možnými komplikáciami. Následkom týchto ťažkých stavov, ktorými prechádza dieťa so srdcovou chybou, nie je s ľahkou, ale s tými závažnými srdcovými chybami, ich následkom potom môžu byť problémy v pohyboch, v reči, ktorá nastupuje neskôr alebo je nezrozumiteľná. Môžu mať poruchy správania alebo zvládania emócií. Deti sú často hyperaktívne, majú poruchy pozornosti. Môžu mať poruchy sociálneho začlenenia. Jednak je to preto, že majú nedostatok tých sociálnych skúseností po opakovaných hospitalizáciách. Ale aj deti sú zneistené po zákrokoch, uzatvárajú sa do seba. A až neskoro sa zistí, že tieto deti môžu mať poruchy učenia, a to v rôznych oblastiach, poruchy písania, čítania, počítania, kreslenia, výslovnosti. Niektoré potrebujú zaradenie do špeciálnych tried alebo špeciálnych škôl. Takže tento program podpory psychomotorického vývoja sme prevzali z detskej nemocnice vo Filadelfii, kde naša kolegyňa bola teda na zaškolení a to vďaka finančnej podpore nadácie Detského kardiocentra. A tento program zahŕňa jednak sledovanie vývinu dieťaťa, jeho hrubej a jemnej motoriky, teda tých pohybov, jeho správania a komunikácie a schopnosti riešiť úlohy, ktoré mu teda pripadajú podľa jeho veku.
Ak včasne sa rozpoznajú problémy a začne sa včasná intervencia, teda liečba, stimulácia, tak to dieťa môže sa začleniť medzi ostatné deti a využiť svoj potenciál. Takže aké sú úlohy tohto programu? Určiť vývinovú úroveň, potom dlhodobo sledovať tento vývin, poskytuje sa aj odborné poradenstvo ohľadne vývinu, výchovné poradenstvo, aj pomoc pri hľadaní oslovovaní iných odborníkov. No a čo je veľmi dôležité, že keď sa zistí porucha, tak je možné poskytnúť intervenciu alebo teda liečbu. Táto liečba sa uskutočňuje počas individuálnych stretnutí s dieťaťom a rodičom. Napríklad u malých detí sa stimuluje vývin hrou špeciálnymi spôsobmi. K tomu sú potrebné stimulačné pomôcky prispôsobené veku a potrebám dieťaťa a dôležitá je aj spolupráca s kardiológom. Na túto starostlivosť poskytuje naša kolegyňa, liečebná pedagogička, pani doktorka Monika Stupková, ktorá pracuje pre detské kardiocentrum, ale má aj ambulanciu liečebnej pedagogiky na Kramároch. A tento program je teda určený pre deti s ochoreniami srdca, ale tieto problémy majú aj deti nedonosené. Viete, že to je veľmi aktuálny problém na Slovensku, alebo deti s genetickými syndrómami, takže táto problematika je narastajúca a my máme to šťastie, že už máme vyškoleného človeka, ktorý týmto deťom môže pomôcť tak, ako je to v jeho silách. Takže na záver by som chcela povedať, že deti s ochoreniami srdca vyžadujú intenzívnu starostlivosť v rôznych obdobiach života, niektoré hneď po narodení, niektoré po operácii, pri stavoch zhoršenia. A táto intenzívna starostlivosť má umožniť zvládnuť akutné situácie a zotaviť sa z kritického ochorenia. Cieľom však nie je len zotavenie, ale aj zabezpečenie čo najlepšej kvality života v neskoršom období. A dovolte mi, aby som pri tejto príležitosti poďakovala nadácii Detského kardiocentra, ktorá nám pomáha plniť tieto ciele, a to kúpou prístrojov, pomôcok, vytváraním príjemných podmienok pre pacientov a rodičov a podporou nášho vzdelávania. Ďakujem vám za pozornosť.